Join party, mám to. Ok, jsem tam. Můžeš si jakože vybrat. To je fuk, daj tam random. Ok, podle mě nám to bude vyhádat víc vrahov, však potom můžeme zase prehodit na... Yeah! Základom chápeš? Troška, no, alebo... Já jsem už pátem to. Já, je dobré, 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 prepač. No a nepoznám tě mapy vůbec, jako. Je to neprehodné, jako to máme. Hlavně ten basement. No, no máš tři mapy. Konkrétně Family, Guest Station... Počkej, já potřebuji jiného. Já nevím, čo bol můj main chat? Ena? Můžeš mi ho dať, já ti dám kony. Já hrávám toho vlasatého. Píka. Pojďme vlastně na utekačov, nemám one, nemám... Či je to? Jak to povie? Pointy, to je perky. Hej. No, jsou tu 4 exity. Poznáš, hej? No a... Dobre. To paráda. Hello, bitches. Já bych se jich moc nedrážil, lebo chlapci hned jen bomby najebu. Nech to zkusí. Vark fanboy, ready. Počkej, já se pozdravím. Ready. To musí za 6 ready, no. Protože vlastně ani já nemám kokot. Já promýšlám, který poslední perk. No dobře, zoberem toto. Alebo ne. To piče, já nevím, za kterého, či nevím, za kterého jsem já hrával? Nevím, za kterého jsem hrával já. Za Enu asi. V tomto Family House sa oplatí robiť fuse a potom ja ho pravdepodobne poviem spraviť. Na čo je fuse? Fuse je, väčšinou sa nachádza niekde blízko toho starého a ono otvoríš exit v basemente. Uh-huh. Tam máš taký tlakový hrnec, čo musíš pootočiť. To sa otvára asi minútu. A potom máš dva exity na každej strane. Uh-huh. OK. OK, OK. Jak to voláte, výkričný game, jak to voláte, Texas, jak to píše, Texas, Chainsaw, keď napíšem, tak to pôjde. Po piči zafonil, dobré. To sú voľa blbečkovia. Killer som hral, hej, hej. I really like his level is going up, you guys have to check out his game discovery. Čo to máš za vyjebaný nick? Token 9849, to čo si tam dal, ty retard? No to mi vyjebal Xbox, kámo. A potom, keď som to chcel akože refundovať, tak mi chlapci šiel 10 euro. Mne mi to najebalo, že... Počúvaj, chat, Sims má múlťak. Mám by tom niekým zahrať Simsov asi, má to multiplayer. Počúvaj, štvorka? No. Čo ti jebe? Som v živote nehral v múlťaku. To je teraz nové, sa mi zdá. Dobre. Tu môžeš spamuj Ečko. Spamuj. Ty musíš dávať pozor. Oh my god. What are they doing to me? Ticho. Oh, healy check. I gotta find something I can use. Ok, mám dva toolboxy, idem otvárať. Asi nevieš, kde je Red Room, že? Uh-uh. Zobril som debila. Pohode. Keď starý vrieska, tak musíš stáť, ale asi vieš, idem hore. Už si otvoril dvere, môžeš ísť hore? Jo. Furt hľadám možnosť.
Nemám ten tool na to, kurva, tie dvere retardované. Musíš sa vrátiť naspäť. Úplne rovno. Tam by mal byť. Kamera, ja som tu stratený navždy, ti hovorím v tejto hre. Ešte tak poviem, počkaj, ja otvorím. Ja sa tvorím, už mám lockpick, či čo to je. Dobre, má LGBT lajky? Už tam je Alina, alebo není inač? Až 29? Ty koko, to už niekto tu je. To by tento demenc tu retardovaný, čo sa tu schovávaš, ty debil? Nenájdem to. Koko, to je strašne prehľadná hra inač. Piči som z toho basementu. To ako, čo sú oni pod kaštieľom? Aj starý o mne vie. Po piči. Ostan tam, kde si... Kokot! Ide po mne nejaký pičus. Ty kokot vyjebany. Počujem a choď naspäť. Vráť sa naspäť. Nemôžem chcať rozhodnúť nikam. Vráť sa naspäť, je tam otvorený exit. Vidíš ho. Vidíš ho na mape? Á, počkaj, už vidím. To je ten hlavný? Ježiš, to bolo fakt ťažké. Bože môj! Kde ideme 2 mesiace za tej nože bolo v tomto. To sú kokoti, oni mi zamkli exity. No nič. Zavináč restete poveret, dobrý večer. A ty tedy máme znamená z okna skočiť a utiec, tak? Áno. To je všetko, čo chápeš? Lidlovice a govado. Ty kokotko. Díkame, jak sa tak rýchlo dostali náš hore, z basementu. Vyšam, kde som? No, už viem, kde som. Čo to nehrám hru, sorač. Kasperi, to 11 mesiacov, ďakujem ti. A na Twitchi? No, čo ti poviem. Ježe 3 bedne, daj vykričník Big. Tam bude mať 3 free bedničky, niekde v Casey's by mali byť. Mám to setting? Nech sa mi to pripísať, hru skúšal som. Skúsil som to. Musím počkať, kým to skončí a potom pôjdem dole. No Lukáš, spektujem ťa. Nabíjame čo ja viem čet? Keď budeme viacerí, dobre? Kasperi, dobre, dobre, dá sa. Však leto, konečne som nejak vyblednutý na nuk. Už som taký, že polotmavý aspoň, takže dobre. Teším sa z toho.
že máme slněčko, teplo. To ti na dlouho je otvorené, čili budu se od sami zavrát. Běž. Nemůžem. Starý vrieska. Stíháš to? Mhm. Počkám, kým ještě přijde. Nie, to jsou jiné věci jako geny. Něco jiné to musí robiť. Musíš, jsou čtyři možnosti jako utěc. Jaký level ten lázen? Dvojka. Dobre, najebal. To nožikom? Do píči. Ty potka. No, píče, to jsem nechcel se to. Jsem mrtvý. Aj má to recovery. To je smolička. CS-ko, vieš, ho rádi sme včera asi po 7 mesiacoch a podobný. Vieš, že on počuje. A ja mám strašne slabý stel, takže... A som chcel zatvoriť dvere a som skočil do mrazáku. Ale to je nové, ty než nevidel. No, on ti to môže také chytiť a... Zrobiť dili pozíciu. Po 30? Koľko sme to nehrali však? Od januári, alebo keď sme dali Global, tak sme to nehrali. MVP. Dobre. Skip. Ečko. Čo som spravil? Že level 10 som, vraj. Počúvaj, ak chceš, tak môžeme dať iba, že survivalov. A prehoď si všetky pointy a nahodíš pointy. Nech zmeša jedno, to je jedno. Dobre. Sa to vyšla party. No, on to robí Steamová verzia toto. Pošlám ti. Nechám, že prečo mám všetkých level 0, keď ja som za nich hral, kurva. Dobre, čo to pomená byť? Kto môže? Ja som ten maličký. Počkaj, nechcem tento berit, lebo to dobrá cenu nechci. Jedem si tento ony. Polar mint. Som. Jak nebol cez chodnic neprišiel? Prišiel si o lolko. Ja keď nazberám body za tohto utekača, ich môžem tie body hodiť do vraha, alebo nie? Áno, to, ono to je tak, že ty dostaneš body a ty si to môžeš prehádzovať z jedného na druhého. Len keď je, že keď máš na killerovi nejaké body a hodíš do survivala, tak nemôžeš to prehodiť, vieš, vlastne môžeš switchnúť ten charakter. Ale ty môžeš aj refundovať akože tie pointy a kade ako to proste skladať. Ideš Leatherface-a? Nie, ja chcem toho, čo máš ty. No tak mi ho daj. Ty, lebo ja mám to na level 10, ty ho máš na koľkátke, či koho ty hráš? No na 10, ho mám, ale kľudne si ho daj, ja si zoberiem Leatherface-a. No. Ukáž, hodíme to do... Skill 3... Dobrá je tá CC. Mal by si si prehodiť z tohto body do tej CC. Máš dobré perky, no čo spravené. To je tá blonská? To je strašná žumpa. Ktorá je Sisi? Jediná žena. Vyzerá jak jašťar do tváre. Ej, táta je dobrá? Hej, lebo ona každým hitom, čo ti dá, tak dáva poison a tým pádom slovuje, nedá sa proti tomu hrať, strašne broken. Fakt? Myslím, že tento bladem sa dokáže akéby... chceš špari, vieš, pchať. To vie aj ona, to vie aj ona robiť. Len ten starý a ten Johnny to nevie robiť. Však daj si ju, uvidíš potom, ono to je fakt... Niekto... Nemám tam vody do piče, vieš? No však dobre, tak po tejto kvitneme... Hej, refundne... Spravím z nej môj main. Ty si blázen. Kokot. Aj. Lidl dobrá? Ja napríklad, podľa mňa Leatherface je najnezábavnejší killer v tejto hre. Herdin, počúvajte, oni nehrali s Herdinom a on tam normálne... Vždy na úvod tam vyjebal dvoch alebo troch, dokázal hneď zabiť.
v tom basementě. Já nevím, že mám šťastí, alebo čo? Může být, no. Nezabudni z elektriku zapnout potom. A trapku hoď pod fuse. Tam uvidíš takovou červenou elektrickou budu, tak po to hádl, lebo to keď rašnu, tak to je gogo. Z jedného zbarali sme, hej. Aj s flagganom. Co robím s elementy? Počkej, ta brána musí vidět na zeleno? Ah, dobře, na červeno, na červeno. Proč se vidí na zeleno? Počkej, možná to je červené. No. Nevím. Ty generátor nenakopáváš? Generátor je nakopnutý, no, iba auto. Šengi po 10 letech květování. Collect blood. Hýba je moja. Mážu? Jebare. Akorát otvorili. A hlavně za sebou zamky ne, prosím tě. Jdem hore. Kou, já ho musím krmit z boku, někdy to nejde prostě. Stračka. Počím někoho, ne vonku, alebo děje? Ty jsi dole s motorou končí, kde jsi? Ještě jsem dole, no. Hýbaj moja. Kokso, strašně jsem si zasexoval v tom basementě. Idem hore. Tato brána otvorená? Zavřel, jsem zatím. Aha. Tak zjistíš, že někdo prešiel bránou, že máš na něj iba... Na tých, ktorí jsou zamknuté, tak máš že iba open, nie unlocked. Mhm. A open. Chcel by som niekoho vidieť. Strašne veľké mapy sú tu podľa mňa. Strašne, ale. To si vieš pohľadať, že tieto veci. Ne? Ja ti potom... Ak chceš hrať tohto, tak ti potom vysvetlím, že... Oni majú iba 3 exity, dá sa povedať, z basementu. Čakaj, niekto buchotal to, si buchotal? Koľko máš hodím v tomto? Tak 200, 200 pade. Tebe jebe, že to vyšlo teraz. Ale už som prevarený z toho. Tebe to jebe na hlavu. Daj mu krvičku. Daj mu, nasyp mu.
Jestli ty žebráci. Napríklad trapa je veľmi dobrá dávať sem. Toto je taký spot časti. Tu. Počkaj, toto je odomknuté, to čo je? Je si tu nezamkol? Ba? Aha, tu je starý. Je dobrá. Tá dobrá nás sa životvára, toto čo je tu. Taký tlak, musíš zobrať takú červenú kokotinu, vlastne. A to ísť dole, to zakrútiš a on sa to otvára asi minútu. Ale potom zase to nevieš hneď zatvoriť a tiež sa to zatvára minútu, takže... Je to také, no. Collect blood. Že toto niekto otvoril. Jeden ďalší náš drah kokot. Nevidím vôbec ani s mal srojkou. Vieš čo, zbieraj zatiaľ krv, ak nikoho nemáš. Zbieram. Ja idem ešte pokáľať nejaké drevo. Máš trápku ešte? Nie, dal som vždycky 3. Ty poznáš každú mapu všetku, že kde je? No a to nie je ťažké, akože ja ti to môžem akože povysvetlovať, lebo sú len 3 mapy. A oni sa menia na deň a noc, to je celé. Čo to je, jaké obrovské, padol som kam si, niekam som padol som piči. Ono basement je v princípe rovnaký. Skoro na všetkých troch mapách a nejaké malé zmeny. A ostatné mapy sú celkom jednoduché, no, stačí to hrať. To by si dal 3-4 hry na každej mape a si videl. Čo tu kašle? To som bol ja? Jo, tam pozeraj a zamkni to. Je to zamknuté, skoro si vyšiel z tej modrej? Ja som to zamkol, hej. Jaj, dobre, dobre. Čo robia tí vyjebánci, čupersky? No, treba krmiť starého, aby on, aby nám ich zviditeľňoval. Hej, dneska kúpame horor, že dneska kúpame horor. Mníšku pojeme pozrieť, za chvíľočku. Dáme ešte jednu hru a si pojeme na to. Dobre. Pri mne jeden. Dám mu krvičku, 94 mám. Dvaja sú pri mne. Obi dvaja. Budú utekať. Z mapy už preč? No pri mne sú obi dvaja. Honili si skrýň navzájom do kríža. Zamkni za sebou potom, keď pôjdeš dovnútra. Tu je vnútri. Pôjdu dovnútra. Sekol som dvakrát. To si nebol mňa? Nie, to ťa on nebol. Toto je pre mňa na kokot spod strašne. Kam išiel? Tu sú iba. No ale môžeme vybrať dvore, ja som ho nezamykal asi. Nie, to je zamknuté toto. Tam sú dva zámky dokonca. Ale naspäť, ak som ja vkročil. Jaj? Možno. Nie som si istý. Aha, jeden skočil dole. On išiel cez studňu. Išiel do studne? Jeden bol zo studni a druhá je tu niekde. Podľa mňa. Idem pozrieť von.
Tam vím. Já oslepím, něco, nějaké divné to je na oči mi to přijde. Nevím proč, nějaké divné mi to přijde na oči strašně. Já mám všetko na low, takže já jsem pohodně. Aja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 j
Protože už nevidíme, že to budeme chudlí vidět. Ano, ano, ano. Máš ho? No, na záhradě. Ty to staré opičný, no. No to je. To je košetko. Kde ta baba jedna? Vidíš ji někde? Mm-mm. Dobre, že čo robíš, ale predtým môžem skúsiť dostúť napríklad za nimi, však ak by som draftikol, tak ti hovorím, že neujde nikto nikdy. Čo tie veľmi sú jeblí a zdej vrahu, to je pomalé a kokot. No ma to rozšulilo a už ma to nebaví teraz. A predtým môžem ja skúsiť dostúť nejako za nimi. No, musíš ich proste obehnúť, zbehnúť dole. A to sa dá, len ti to zdržujú, no. Ja všetko podomýkam, mi to jedne. Pri mne, to sú pri mne. Nie, odomýkaj. Aha, nie, to sú tým. Zapodomýkaj. Zamkne. Na druhej strane sú. Zamky ne, fakt, lebo to sa potom ťažko hľadá. Oni to nevedia odomknúť, či čo? No, oni to vedia odomknúť, lenže ak tam má dva zámky, tak to musí odomýkať dvakrát, vieš. To je raz toľko času. Ty náš, čo čaká? No poďme, napichnem si ten na kokot. Tu je, vonka. Išla do veľkého hangáru. Ja sa s ním bijem, jak ma premôže, tak to je sračká hra. Najebal mi. Prečo sa nemôžem hýbať? Poďme, čo robí ten tretí starý. Mám on tu kuta. Nice. Dosekal som to. Ešte to posledná. Donútra ide. Lockpikuje. Vedľa mňa. Mhm. Mám ju. No, poďme. Ty rýchly, nie? Mhm. No čo? On ide tu popilil, ty kurva. Tá nemá šancu žiadnu, díle to. A máš to, ty svine! Hobňáci. Nové cecky som mi zrobil. Dal si zmenšiť. Slow and steady trap. Počkej, quit. Prehoď si kľudne do tej CC. Tá CC je fakt broken v tomto. OK, počkaj, počkaj. Quit. Yes. Mm-hmm. Takže mám si praviť CC, hovoríš, hej? Hej. Aj ti poviem, ktoré perky si daj. Wow. Si začneš levelovať. Bože, neviem, jak to modify, nie, jak to respect. Skill, no, respect, hej, R-com. Dobre. Charakter CC, skill. A choď doprava. Ber všetko za radom všetkých hviezdy. Doprava, s tým bucket zober. No.
Uber ten bucket a všetko doprava. Čudne. Počkej, ty máš len 6 pointov? To je nejak málo, nie? To neviem, bročo. Pozri sa, ti si ho respekol, pozri sa, ti si ho respekol. Nerespekol si ho. Skill 3, air cost lač. Čo on to robil do piče? Čo má byť ako? Jo. Ukáž. Daj tapko, slač tapko prosím ťa, lebo takto, tak aký by si kúkal ty kokodone. Nie, počkaj, ja ti poviem ktoré perky. Ten napravo zober s tými dvoma šípkami hore. Movement skills. Áno, ten. Very important. Hore. Ten nemáš na výber, proste zober ten, čo máš. Počkaj. Damage, alebo vľavo je, že tam pôjde na object nejaký. Počkaj vľavo. Áno, object určite. Pre. Hore a vlastne potom dober všetko, čo tam je. Tie hviezdičky ti dávajú... Neviem. Aj ten random mám zbor, random perk. Všetko. A hviezdičky mám brať všetky? Áno, všetky. Všetky, čo sa ti dá, dobre. Ešte hore si jedný, ale... Vedľa tej starého, tak a ešte dole, čo máš. Tak. To je všetko viac, to nemôže byť? No máš 10 level. Aha, no a teraz choď. Hej, teraz chod do loadoutu. No. A tam máš atributy. Dojem, čo je za mňa najlepšie? V atributoch? No. No, určite si zvýš damage a endurance. Môžeš dať 15 do endurance, 10 do damage. Alebo 15 do damage a... Jo, to je jedna vec. A potom máš hore, máš... ukáž tie perky. Kliky na perky. Nie ten perk. Ten si leveluješ tým, že ju hráš. Blood call from buckets increase 20%. To by som mohol dať asi nie. Nie, netreba. Čo je ten prvý? Extra damage počas postane. No, ktorý chceš je ten spodný, ten s tými dvoma šípkami. Ten je prvý. S dvoma šípkami. Môžeme spiť, dobre. Hej, to je prvý, čo chceš. Ten druhý, After being hit with a sneak attack, to netreba. Jo, to sú... Tá topánka s tou šipkou. Tá topánka je dobré, no. Jo, a môžeš zobrať na tie poison objekty. Ukáž mi tie poison objekty. Čo je dole ten biely. Dá zber ten šancu, že to nezožere žiadny prach. Mhm. Akože to není zle. Alebo tento endurance by som dal skôr, nie? Nemôžem furt on šprintiť. No, len to ide o to, že tebe to decrease overall speed a ty chceš byť speed. Zober si tú nohu s tými dvoma hviezdičkami. Noha s dvoma hviezdičkami. Tam si ho pozeral, no. V strede je zelená. Aha, ja som kokot. Dobre. A finálny tento udeda? Finálny udeda... Môžeš použiť... ten nie... Ten posledný, čo je. No. Ten. To je, že všetko, budeme už 40%. Hej. Počkaj, ja sa... Pome ešte jednu. Desítka level, ha? Pozri sa ešte raz na perk, prosím ťa. Na perky? Ešte raz perky, no. Počkaj. Dobre, Tomáš. Môžeme ísť. Pošlom ti kód. Čo máš zabil? Neviem, skúšam nejak. Ej, skýto, ty to hrávaš, nehrávaš? No, skýt to, tak poď na Discord, ak to hraš aj ty. Dáme jednu za vrahov, traja, ich tu rozjebeme jak kokot. Dám quick alebo dám vrahov? Chceš vrahov? Poď vrahov. Máš tam kód. Skúsim si túto.
Klidně jich zakopujím. Sa máš tu hru? Král na čo, či nie? Zvem si hru. Ako dalo mi to, že nehrám žiadnu, keď som tam napísal, takže mám ich piči. Musíš dať T. Poslednú a pojem na ono. D? T. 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 Texas Game. Yo Joey, can you Leatherface? Jeblá hra! Well, pojdem Leatherface. If you don't want, I can, but... Hoď si tu, Sisi. Ja si zajebem Leatherface. Nudného Leatherface? Aj no, je to kokotina, ale... Musím s tím žít. Pre, já nevím, připisat kvůli jedné hře? Tak daj. To zložitý si názor nemohli vymyslet, že? Ty koko, to má na 60 písmen. Čo ideš potom hrať? Horor ideme pozrieť. Já aj. Isto bude stračka. Videl? Ty si videl? A akože Texaský masaker? Nie, ideme pozrieť Mníšku či čo? Čo ti jebe, to normálne ideš ČSFD, no. Rebrika najhoršia, ideš rozpodku, hej. Môj môj nejaký jumpscareyček príjemný. Hej no. Ah, bože. A oni keď preliezajú potom objektmi, tak pravým ho traviš a aby si doplňal poison, musíš zbierať také kvietky. A ty vieš aj otravovať healy a poison vieš otravovať. Že on si to dobere a ho to nehealne, ale dá mu to damage. Môžem získať nejaké nové perky, ako? Alebo už nie, či to čo mám. Áno, vieš si respektnúť do iného stromu. Takže pohoda, ale toto sú tie, čo máš, to je veľmi dobré. Ja nepočujem ani kokot s opílou, fakt. Skýzo, už poviem, kde je film asi. Blázen. Skýzo, prečo si teraz vstal, ty dement? Jak vypadá ta květina, kterou jsem sbírat? Tuším, že je taká modrá. Ojeba, aby som ťa aj nehrávam, takže... Takže zdravím, Miko. Jo, zdravím všechny. To UZ asi Vice The Token je tatkoci. Smějící se smiley. Vím. Spravil jsem kokot. Je zjemný. Zhasla mi motorovka, kurva. No, štartuj, pičus. Nehráš plug? Oj, do piče, musím obísť takúto vec. To mi zase za... Jedem díka hore. Či nie? Hej, to už je... Vo vašej režii ideme ja hore. Ideme ja hore, jeba ten basement. Rozjebali ma! Basement, že...
Ty jsi v basementě? Hej, dva jsou vedle mě. Tuneluju. To je pičus, jak ma môže prebiť, keď som vrah, kurva, to je jeble. To je jediné, čo má. Tak musíš tak brať. A on musí mať ten nôž, ten bone. A to čo zas? Nice. Vyrezal jazyk. Ty máš teraz o niečo znižený damage, ale keď dáš ten perk na trojku, tak je to broken. To si rýchly jak blázen. Jak šíp. Tieto dvere, kde som teraz, na tebou sú otvorené. Že ako nedali sa, keby boli nezamknuté. To nevadí, hej. To znamená, že sa niekto prešiel. OK, táto strana je celá. Aha, tu je... Aha, to je nezor, tu je stý. Budú na druhej strane. Tam už bude dvojka. No tuším, že vo veľkom hangári je, typek. Vo veľkom? Tu v strede? Mm-hmm. To je naľavo. Malý hangárik je ten, kde vedú schody hore a veľký hangár je taký... Veľký hangár, no neviem to nejak pomenovať. Ja som exit červené dvere. OK, tam by mali byť zámky všade, takže to pozeraj. Nie tu beží, ja to je môj ty kokos. Tam marké je vokem, no nič musíme starého krmiť, lebo to už zase oni. Aha, otvorili dvere, tam napravo. Je mi strážiť. Nemôžem to nejako bloknúť? Nie, keď už to rád odomkli, tak už sa to nedá. Nie tie naľavo červené, či to išiel náš? To išiel náš. Aha, tak on jebal dvermi. Ale tu je oné, siči tu čosi. Počkaj, siči? Do piči, tak oni to potom oné, oni to potom otvárajú. Ktoré? Dole. To je dole. Joj. Escape by sa ďalej. Ušla. Je ušla ako, jakéby... Inou stranou, ty kokot, to je zapodobné je ísť. Aj. Nie, to išiel doľava. Tuto. Tam, kde si išiel, tam dovnútra, no. Tu išiel? Mhm. Zamknuté. Aj, tu je pri mne. Idem tam. Tam rovno, tam, kde sa pozerám, tak tam je. Dobre, idem tam. Potom, kde sa pozerám, tam. Pri starom. Tam. Zľava, tam. A je vnútri, alebo kde? No tu je pri mne. Do piče! Dobre. Musíš ju spichnúť. No. Do piče! Skurvenej! Jak ju jebneš motorovku a uteka ďalej, to všetá pičovinu. Realistické, no. Počkaj, vám sa ti tam schoval a... Už ho pristávam som hľadal starého chyba. Ej, on tam bol len, bol vonom v keři. Iba jedného sme zabili a traja ušli? Mhm. To je po piči. Však to nevadí. Poďme poslednú. Daj next. Ešte jednu.
Čiže ty skýzo? No však. Poj. No tak daj, dopovedť musíš ísť escape, bo to je prijebané. Počtám kolik. Dáš tam. Kúto. A chceš ísť do neho Leatherface-a, či čo ty hraš? Pojď do klidne. Hej, dobre. Ja už mi jebne z tej motorovky, kúze to počúvať. Kam posíláš kód? Na Steam ti pošlem. Pošli mi na Steam. Skýto, koľko máš hodin ty? On má tiež dosť. Ja neviem, co, má, co máš token za level? 30. Tak mám víc jak token, no. Čo ti jebe, vy ste retardovaný. Tak to sračku na toľko hodin, vy ste blázni. Mne do začiatku to bola jeba jak kot, ale teraz to je sračka jak blázen. Teraz idem do basementu, iba držím moného Leatherface 5 minút a potom zomrem a idem ďalšiu. Chceme quick alebo chceme victims? Pome, zabijakov. Píče. Prečo si vlastne teraz vstal o jednej ráno, kvôli čomu? Lebo ja som koukal proste na tebe, jak si hral lolko. No. A reálne som u toho usnul. Aha. Počkaj, ja som dal oný. Nie to. Prečo si level do... Prečo sme tu? Nie, nie, no. Hej, ale sme za oných, za victimov. Píče, tak to si myslel môj kvadrakil za Katarínu, že? No to som už nevidel do píče, no. Škoda do ešte píče. Raz. Ja som videl tú hru, kde si měl 1-10. Dobre. To som videl ja, no. Koľko ti? A všetky ostatné som mal dobré ako kokot, chápeš? Tak už som nedúfal, že akože už dáš dobrú hru, lebo hem potom by som sa ja zrútil psychicky. Však všetci jebe. To bola halus. Kokot. Dobre, ale ty si hral vlastne s Fizom proti Kataríne, tá ťa rozjebala a potom si hral za Katarínu proti Fizovi a ten ťa tiež rozjebal, no, ne? No, presne, to zastalo. Dobre, no. Krá, neviem. A co baví ťa hračie, ako? Toto? No. Čo ja viem. Akože keby sme 4 a survivali, tak by ťa to podľa mňa bavilo. Nie. Čakal som to, jak to ukazovali trailery, tak sa to vypadalo 200-krát lepšie potom, jak táto. Teraz je to, jak keby... Ja neviem ti to ani popísať. Proste mi tam veľa vecí vadí. Že za utekača vtedy som vlastne nič nespravil, iba som bol v basemente, blúdil som a ušiel som, razu som vyhral, len tak z ničoho nič. No hej, lebo som ti otvoril exit. No. Máš perk, ten štvrtý perk si loadni. Loadoute. To musíš vždy loadovať? Iba raz. Iba raz, prepál si si oného. Daj si tam kľudne aj, môžeš tie zámky, no, tie sú dobré. Tu bude dlho trvať. Ako nemajú doriešený napríklad lobby systém, hej, že na Steame to už týždeň Apple crashuje stále. 40 euro by the way, no. No. Kdyby to vlastne bola alfa nebo beta, tak bych řekl, že to je popičera. Aj, ale když už to je, ako stojí tá 40 euro, tak ako neviem, to nevydržím to dlho. Počúvaj, ja som typka rozpichal, nie, nedal ho ako mŕtvého a on sa zrazu rozliezol po zemi, ušiel za bránu a tam sa zložil a odišiel. To som ešte nevidel, kamoško. Počkaj, čiže za hodinu alebo za dve vychádza len tá hra, ten raz na vode. Bude asi lepší, ne? Dobre, tu budeme hrať v dome. Budem sa snažiť. A ako náhle sa bude dať restocho dole do basementu, ja budem hrať hore. Dej na vklúžu trafku celkem. Ja. Takže poďme vám šetriť, až keď oni prídu, hej? No, ty poďme si môžeš dobíjať, ale on napríklad keď ti lezie cez nejakú kokotinu, tak mu do toho fúkni. Keď mu tam fúkneš, tak... Ak si vzadu sprav baterku, prosím ťa. Musíš nabiť baterku. Musíš doľava do záhrady a nabiť baterku, prosím ťa. To tam je auto. Ale pička, čau. Tu už?
No, no, budu mít kill za chvíli. No dáme, aby nám dozadu neutíkli, kde to je. Jedna je dolo. Jsi zahal dost dlouho. No. Si nabil baterku, kámo, to je important. Idem ti dále. Budu mít dalšího rovnou. Máže? Utekol mi, ale neutečí mi. Já budem to normovat. Lebo oni jsou hore už. Myslíš? Jo, však to je lebo. Kde v baráku jsou? Jo. Budu v baráku, no. Jebel mi. Zámku si za sebou? Ano, ano, ano. Restol. Já zamky, tam nikam, hej. Okej, okay, okej. Okay. Nemohli dát poison na trapu? To jeba. Kokud vyjebáme? Vpadá na ještě zahradu, chlapci. Máš, máš? Zabil jsem někoho. Nice. No. Ale. Sexou nám, dětko. Máš ho? Oni skáču oknem. Jo, jo, jdem, jdem, jdem. Jedna je na hit. A nebo se recoveruje, možná. Ty jsi zámkou za sebou? Ano. Nažre, ide do studně. Ide do studně ta žumpa. To se recoveruje. Hore by mala byť tam, kde si, tak vpravo by mala byť Fuse. Tak sa môžeš pozrieť, je tam trapa? Dobre, stále to vysť nemôžu. Do zahrady to majú v piči. Vidne, že by odomkli. Počkaj, ešte jedny dvere sú tu, na ktoré nedávam bacha. Ta piča, do chrbata má jebla, vnútri, vnútri. Hej, ale tu to vypol generátor, ten žump. Dobre, choď ho naháňať. Je u generátoru přímo. Jo, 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 bejti ho tam, bejti ho tam. Ja zapnem generátor. To kurva niekde tu vnútri. Kam išla, hore možno? Neviem, skúsim zapnúť generátor. Pozeraj predné dvere, predné ľavé dvere. Skizo. A máš pokam okno. Predné ľavé a predné pravé. Oni budú skákať oknem určite. Jo, ale ja to nakopnem dovtedy. Ty už to môžeš nahodiť? Ešte nie. Tam leze žebříkem je v baráku. Už to môžem nahodiť. Okay. Jebol som si popisku s tou nakopávačkou. Máš mám niekoho raz, vidíš? Či? Počujem niekoho utekať niekde, ona ja sa prezem vnútri niekde, v baráku. Okej, okej. Tak ja pôjdu za tebou. Ty už si to nahodil to okay, ne? Jo, jo. Je vzadu v záhrade. Žumpička. Hrdzava. Ja ruku knufil, zem. Vzadu v záhrade, Resto. Vzadu v záhrade. Vidím, vidím, vidím. Po nej som. Jo, jo. Ona prišla cez pasu. Nie, nie, ona je deaktivovaná ta pasa, musím aktivniť. Máš ju? Je u detka. To mnou ležu. Rozum, trikám, ja je trikol. Nemôžem zahýbať. Hore uteka. Ej, píčo. Kaskader. Podľa mňa je mŕtva, ale že to bola výška jak prasa. Zase vyskočila vonka, tá kurva.
Obi dve vyskočili vonka, lenže oni nevedia, že som naháhodil generátor, takže... Recipe z kurvy. Zajebal si ho tu piču, napojí som. Hej? Hej. To je piča. Tam... Kde je ta piča tom koncu? Vonka uteká. Počkaj, ale nehajú. Oda keď dojde nakoniec zistí, že... je v piči. No poď sem ty piče. A nechci tam dobehnout klidně. Jo. Poj sem ty piča, a už je vykrvát, to. Ale... Poj sem ty piča, nech to dobré vyjebe. Dobre. To bylo easy. Nice. Ale bodov mi to dalo, že 930 korun. Level 11? Ale to je ten relok, jo? Za tu piču, co vyletěla sokna. Počuji, ona normálně by tak skočila ta jebnutá. To byl halus jako. A kde ten... Je on jako... Aha... SpongeBob normálně, že 0 bodov. Dáme ženu, dajte next match. Daj. Můžeme. Poslednou. Jak bude na to hra? Traja bravové a 4 utíkači. Utíkači majú 3 možnosti alebo 4 akumulace z mapy a ty sa snažíš jakým si tomu zabrániť. Niekto musí minimálne otvárať aspoň dvojo dverí, hej, dole. Na miesto generátoru majú iné objekty. A to chlapci tam normálne v basemente si robia sausage party. Grillujú a nerobia nikoľko. Počkaj, prečo tu není res? Ja som hlavne sám. No, teba to je, počkaj, tak... 40 euro, by the way. Nie, no. Mám to jedno, nebolo nejakého kokota. No, aspoň ti to nedropuje, takže to zatím v pohodě. Môžete. Akože fakt, že dobrý survivaly ťa dokážu pokrútiť, lebo jeden ti stále pícha starého, čo znamená, že mu znižuje level. A ak má perk, že na jeden pích mu jebne 5 levelov dole, tak to si zase na začiatku. To je taký perk? No je. Yeah. Máš, že ty máš vlastne jeden level v basicu a plus 4 máš do perku. Yeah. Takže vlastne jebneš starého do čela a v piči všetká krv. To je jeba. Ja som videl debila, čo normálne, vieš čo robil? Ten kokot stal pri dverách a keď počul, že ide, tak vyskočil z dverí. Jebol ho na zem s tým. No. Keď sa postavil, mu zapichol dýku proste do krku zadu. Utíkal ďalším dverám a proste ho tam normálne točil ako kokota úplne toho vraha. To sa dá, no. Proste úplne ho nemohol chytiť, chápeš, mám normálne nervy tam vrieskal. Hej. Dajte hľadať. Hej. No tak funguje, že ty ho vieš saknúť, keď ste dvaja, tak ho vieš postakovať kľudne aj na minútu, minútu aj pol. Tam šikanovali, no, kokota. Stratil som telefón. Čekneš ho medzi dvermi a potom už len púchaš dvermi a píkaš mu do chrbta veci. 1.13? A to by tiež mali fixnúť nejaké veci tu. Počkej, raz tobe to vyhľadáva, či ne? Neviem, asi to neviem. Čo ti jebe, tak počkaj, ešte raz. Táto hra je normálne... 40 eur. Nedáš, keď nemáš, jasne nedáš. Páči sa ti niečo z Gamescomu? Test. A nič, ani jedna vec. Možno tá vesmírna, čo vychádza za 6 zničí za koľko, tá možno bude byť zaujímavá, ale týko, tento od softveru, čo vyšli tí roboti, tak to je taká sračka, kamaráde. To hej, to je dočí. Dobre, založím novú partu, toto je normálne... Ja to tam vyhľadávam, tebe to nevyhľadám. Nie je krám najväčšou, keď si kúm nový telefon, tak tento tam máme, vieš. Normálne to, co to robí tá hra, to je... To je joke. Tak... A tak ten Crimson Desert vyzerá dobré, len boh je kedy vyjde. Však ale to mal byť mulťak, ty kokot. A zrazu mal byť singlač. To mal byť MMOčka, oni to zrušili, až to bude jenom aj singlač. Čo za píčovinu. Hledává vám to? Hej. Barney, pustíme poslednú hru, skočím si pre risotto a ideme na to. Hej, vidím, tu vyhľadáva. Risotečko. Jaký film? Mníšku. A čo je najsilnejší vrah? Ten Leatherface, nie? Akože on je main charakter, čo znamená, že on musí byť v každej hre, ale podľa najsilnejšiu máš ty, tú žumpu. Čo ja viem, ten poison? No, počkaj, keď máš perky vylevelované, a plus ešte ten tvoj primárny perk. Ešte to bude robiť. Čo robí primárny perk?
ten primární projekt je to, že fúkaš na nich, ale keď dáš unready, pozrieš si skill 3. Hi Jesse. What's up, ho? Okay. I got your ass, Sissy. See, I'm gonna fucking ream you, bro. Spread those cheeks and clap them. Back on your ass. Yeah, for real, hell yeah, bro. Double boat shot your ass, Sissy. You're next. Level 10. bro. You dead, bro. Oh, I'm don't, dead? Don't think I'm you dead? Dead. You yeah, dead. Okay, we'll see, bud. We'll see. We'll fucking see, man. We'll see about that, bro. Don't fuck with my team. Tak si ten mé tryhardy a tyto excelovské tabulky bičo. No mi zas smial, počkej, hneď zajpne, hneď do tunelu ide, toho kuda, hej? Hneď nájde do dementa. Neboj, mám ho na druhém monitoru. Hej? Chodí ho vyjebať, úplne ho rozabí. Keď tam pôjde, naštartuj. Že mám ho na druhém monitoru. You dead, bro? Čau, má reálne 30. Pedal to intro musí byť vždy, ty koko, nedá sa skipnúť do piče. Nedá sa, no. Oni už hrajú, ale že? Áno, áno, áno. Jo. Oni začali refakne. Nezabudí to auto, spraviť tú baterku. Where the mountains reach like fingers to the sky. Never ask why. Váži dala stunta piča. Ajajaj. Je chtěj dělat fuse. Strašně si najebaný kamarád, nechám na čupí, dal, čo je z toho? Neboj se. Dobrá, jedna dat. Okay. Na fuse je trapka, by the way. A čavo, idem rovno naproti, že ho pozdraviť ako sused, čo mi tu ukradol zemáky. Kde sú, pri vás niekde, alebo niekde vám stále? Dole je niekde, no. Hala, vôbec som. Tu je pri mne červená dole. Obidva asi dole. Červená dole, to je toto? Dobre som tu. Tu je pri mne. Skýto. Poď, napichni ju. Krása, druhá dole. Koľko už hore? Ideme. Áno, také. Ja som červený asi, jak teda som. A nič tu není. No hej, zamykaj za sebou, prosím ťa. Aj zamykam. On ide do modrej, do veľký hangár. Veľký hangár, no. A jeden je tu pri mne, no. Jeden je tu pri mne vo veľkom hangáre. Choď toho oného. Vyjebať do... Kde je dedek tuto? Počkaj, no. Oni asi už otvárajú veľký hangár. Dedek je stredným, ho vidíš. Počkaj, kde robíš fízu. Na strede je ten černov a tu je... Poď za mnou, raz. Je studie do studie, jeden padol. Okay. Dobral fízu. Dobral je v tom hangáru. Dobral fízu? Hej, dobral fízu, ale môžeš si ho vytrediť. Dostal som bombu. V tom veľkom hangári. Skočil do studne. Tak dvaja v studni, tak sú posledný dvaja, obidvaja sú dole. Yes, yes. Tak idem starého nakrmiť, mám 76. Ja také, no. Tak chodte, chodte. Na fuse je by the way trapa, takže on sa do nej jedne. Nemôže spraviť? Opraviť tú trapu alebo niečo? No musí najprv jednu trapu. A kde, venku, či kde? Pri malom červenom. Okay.
starý je tu. Kde můžu jít? Iba okolo děda můžu jít? Venko ve středu, venko ve středu. To je pri mne. Na druhej strane. Hodil som tam poísť, no takže na teba som nebol poísť. Nevadí, ide dole. Tam je zamkvená. Ja. Je mŕtvý? To je ten? To je. You dead, bro! No to nepočuje, idem ho ešte výhodné. Napol som mu. Bre! Nám neveril. To bol on. Á, na mne veril ten kokos. Čínske bistro, let's go. Ne, je triggernutý. Strašne mu to robia zle u teba z chatu. Aj, do piči. Takže dead, bruh. Koukal ten chat a hned tam najelej do píče. A jo. Ten je dole v basementě, poslední. 30-ky levely, ty kokot. Chudáci, musím mať nervy. Však je taký koti, keď si 30-ky a nehrajú proti takto, jak ste byť dobrý, alebo niečo tak, že musia win streak kurva do 10 heristo, že? Aj no. Máš ho? Nemám ešte. Počkaj, ja ho hneď ho nájdem. Oho, akurát mi nabehol, tu je pri mne. Dole ste? Áno, áno, poď, poď si ho zabiť. Tu jak buchol dverma. No, dobre. Pri mne, vidím, že ja sa si marujem. Blokuj ho iba, ať ho zabereš. No, poď si ho stýchať. Nie je zajebte, že to je jedno. Meral som ten piču. Ty si sa na mňa vykrcla vedľa. Ty si frajer. A kde je? Tu je pri mne. Švácam ho. Užívam si to. Ho. Tak okej, okay. Po píči. Pravím. Tu išiel. Tu, doprava. Stál to. Hore, hore. No nič, kamoško. Aha, tu je. Daj F-ko na ňo. Ja nie, to nie je on. Sa ojebal. Kam utekal ty kokot? Neviem, kde je. Potkaník. Za tebou, Skizo. Idem, no. Tu je pri mne. Vidíš, Horec? Poď, musíš odídať. Ajde dole. Ježde, degeš, na čo to robíš? Tá motorovka je pekne nepríjemná. Je no. A to ti vrchol, tak to nepočuješ stále. Máš ho? Ale slyším třeba vôbec nic do píče. Počkaj, to on zavrel tými dvermi? Ja. A kde je? Išiel hore? Za tebou je. Tam nie je blbé. Bože, kde ten koľa sa zdržuje? Dobre, piču, no. Počúvaj, RS, kde si? Poď tady prolez týmto, tady. Tam som bol, ja som prišiel. Tam je niekde schovaný fikus. Dáme mu buke killer. Dáme mu slow, čiže to je. No, na poison, skapal. No, poď. Aha. Skapal na poison. To je debil. God damn it.
Bruh, you dead, bruh. Bullshit ass, cook. You dead, bruh. Divočáci, útočná formácia. He's dead, big little face. Bro, they just raided my cabin. You guys look at like lots of viewers. Fucking TV. Four-ass nigga. Wow. Oh, bruh. Nobody else made him come see him. But it was messy, bro. You dead, bruh. Dobre, chani, idem pohledat ten film. Čauko, čauko, čauko. Seho, seho. Chceš vždycky? No, no, nechceš. Čekaj. Vyrče, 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 vyrče.